pre všetkých chalupárov, ktorí radi oddychujú aktívne. Je tu nová relácia o všetkom, čo sa týka našich chát, chalúb a víkendových domov. Plná dobrých nápadov. Ako môžeme vykúriť celý dom jedným krbom. Keď ten úder je potom razatnejší a lepšie to ide. A zaujímavých hostí. Vítajte v mojom kráľovstve. Tu je pec, tu sa kúri. Toto je vlastne vyhrabané celé. Máte to tu nádherné. Na chalupe. Každú nedeľu o 16:50 na Jojke.